No, takže sme na tom vysokom kopci, nad tým kúpaliskom, tam všetci chodíte v lete, tam dole ten tobogán. Čo pri tej budke, čo je odtiaľ vidno, je to zima, jak asi nikdy necítim si nos, ani ruky, ani nič. Tam niekde dole je Hainburg, kde býva môj krstný, tam niekde za kopcom bývam ja. Áno, Edelstahl forever. Ako sa ti páči dnešný výlet? Dnešný výlet, no páči sa mi až na to, že je tu veľmi veľká zima a všetci sme tu zadobušení v kapusniach a vyzeráme strašne. A čo si zatiaľ videla? No, ten vlastne nevidím nič, že videla som možno Kobylu alebo Hainburg a tam je veľmi pekný výhľad na zrozumí do hradu, ale nevidela som kozy. Za nami je Hainburg, máme krásny výhľad, takže ten sme si pozreli. Áno, takže sme v Rakúsku a sme v takej drevenej budke, čo je v skutočnosti keľské opevnenie a vidno ho, že vraj aj od nás Devinské kopry. Za to je a vidno tam také pekné piesnité pláže a tam vzadu za kopcom je niekde Kadluntum, čo je tiež také ešte z Rímskej ríše, išlo tak až Limes Urbanus a je tu celkom zima, takže čist.